spoločnom vyhlásení, ktoré podpísali ruský a slovenský prezident, bola zmienka o tom, ako nás Rusi v 45. oslobodili, ale nebolo tam nič, ako nás v 68. obsadili. Pretože to mnohí kritizovali, napokon sa k veci vyjadril aj predseda Národnej rady Pavol Paška. Vyhlásil, že on veru o vpáde vojsk s ruským prezidentom hovoril a vraj sa mu dostalo veľmi otvorenej odpovede. Akej, to už Paška nepovedal. Tak to si vieme predstaviť. Ako otvorenie. Možno slúbil ešte tretie oslobodenie. Mne sa páčilo, že 45. 68. že tomu ruskému prezidentovi spravili kultúrny program a vystúpili tam Aleksandrovci. Skrátka, ponúkli sme mu to najlepšie, čo máme. No sa spýtam medzi štyrmi očami, ako ste sem vpadli? A prezident ruský mu veľmi otvorene povedal, na tanko. A zase na druhej strane, ja tých Rusov chápem, že to tam nechceli do toho vyhlásenia dať, lebo keby tam dali vetu, že prišli v 68., no tak by z toho vyplynulo, že v 68. nás definitívne oslobodili od predstavy, že nás v 45. oslobodili. A veľmi sa mi páčilo, ako to uviedla televízia, v ktorej teraz sme, lebo ako ruská návšteva, ruského prezidenta, a zahlásil to moderátor asi takto, ak si to dobre pamätám. Opäť k nám prišli Rusi, znovu sme ich pozvali, ale tentokrát tanky nechali doma. A ono sa zvykne hovoriť, takí tí zarití komunisti bývali, však nebolo všetko zlé, predsa len koľko dobrého sa urobilo. A je na tom niečo pravdy, pretože ja som po okupácii, teda po druhom oslobodení, aby som sa dovedal takto, odišiel do Francúzska. Naučil som sa dobre po francúzsky. Naozaj za 2 roky. Išiel som tam uberať hrozno, úroda bola veľká, tak som uberal 2 roky, samozrejme. No. A teraz, keď sa ma niekto pýta, potom keď sa vrátila, ako je to možné, že tak dobre hovoríš po francúzsky, tak ja hovorím z úprimného srdca, vďaka sovietskému. Len si celý čas ľutoval, že úroda hrozná nebola ešte väčšia. Ja som inak počula na túto tému hovoriť aj pána Mečiara v jednej rozhlasovej debate. Ja som si, že hre. No, nemalo to ďaleko od hry. A on tiež povedal, že za čias jeho premiérovania bol v Kremli. A takto nejako to povedal. Ja neviem, čo s tým stále majú, o čo, komu ide. Ja som tam bol a mne sa ospravedlnili. Takže, čo je? Národ? Určite mu ponúkli aj krem role.